Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie o robomisii. Na stránke Robomisia používame detský programovací blokový jazyk v časti cyklická výzva. Nás čaká level s menom Šipka. Máme neobmedzený počet príkazov k dispozícii, ale len dva výstrely. Musíme pozbierať všetky diamanty. Tá červia diera je zvláštne umiestnená na spodu, tak k nej sa dostaneme iba z tejto červej diery. A na ceste k nej by sme mali zostreliť tieto dva meteoroidy. Musím ísť troška spodom, lebo keď zostrelím tento meteoroid, to ma posunie o rad vyššie. Takže vystrelím, tým sa dostanem sem. A hneď pôjdem šikmo doľava. Raz, dva, tri. Trikrát šikmo doľava. Tým sa dostanem sem. Vystrelím. Výstrel ma posunie o poličko dopredu. Presuniem sa do červej diery. Teleportnem sa sem. O dve polička vpred. Musím letieť. Tu nemá zmysel použiť. Opakuj dvakrát, bolo by to isté. Som tu. Raz, dva, tri, štyrikrát vpravo. Ten meteoroid už tam nie je. Už sme ho zastrelili. Štyrikrát vpravo. Sme tu. Raz, dva, tri, štyri. Ani ten tu meteoroid tu už nie je. Opakuj štyrikrát. Tento raz budeme letieť vľavo. Doletíme sem až jedenkrát vpred. Malo by to byť všetko. Môžeme si to vyskúšať. Dobre. Meteoroidy zničené. Som v cieli. Dúfam, že si spolu so mňou poviete Vakata. Majte sa.